Ahojte. Chcela by som s vami pozdieľať taký vtipný príbeh, ktorý som čítala v jednej knižke. Bolo to o hypersenzitívnom oteckovi a vlastne tým by som chcela poukázať na to, že musíme prevziať zodpovednosť za svoje potreby. Lebo myslíme si, že musíme už byť veľkí, dospelí, alebo že nemôžeme sa napríklad zavrieť pred deťmi, lebo musíme im byť k dispozícii a tak. A pritom tie deti sú oveľa múdrejšie a oveľa viac si vedia poradiť, ako my si myslíme. Napríklad ja sa niekedy zamknem, proste ak zamknem, tak už sa tak vydýchnem. A vtedy už sa mi ľahšie povie, že detičky, teraz chcem byť tú chvíľku sama, nechajte ma a potom za vami prídem. A oni to vtedy zrazu rešpektujú. A o tom oteckovi vlastne, že on bol extrémne citlivý na to, keď ho ofrkala voda. Čiže on nemohol kvôli tomu kúpať deti, lebo im začal na nich kričať, že špliechajú a začal byť z toho zúrivý a potom dal deti do chúta a tak a potom radšej teda jeho žena umývala, lebo nechcela mať doma za každým pohromu. A on si uvedomil, že jemu najviac vadí to, keď z ničoho niečo ofrká, že to cítiť na koži, proste mal taktilnú hypersenzitivitu. Tak potom zistil, že si bude dávať neoprénový oblek a potápačské okuliare a tak bude deti kúpať. A on vtedy ich kúpal a bolo všetko v pohode. Takže aj takýto srandovný príklad môže byť. Človek si pomyslí, bože, veď to je trápne, veď by som mala vydržať, čo tam mám v nejakom obleku trapošiť. Ale keď aj takáto vec pomôže, aby bolo to spolužitie s deťmi ľahšie a aby sme sa dokázali o nich postarať, tak prečo nie? Takže to som ešte chcela povedať, lebo to som nestihla do webinára dať. Mala som pripravené poznámky na 4 strany a ja keď mám na jednu stranu, tak to je polhodinové až hodinové, čiže som nestihla všetko povedať, ale je to široká téma, čiže určite budem postupne aj pre rodičov niečo pripravovať, ale zatiaľ pripravujem teda ten online kurz Radostný život s hypersenzitivitou, ktorý je pre dospelých, či máte dieťa, či nemáte dieťa, to je jedno. Časté v ňom budú príklady zo života s deťmi, keďže ja mám 3. Ale je zameraný na dospelého, vlastne na to, aby sám sa vedel o seba dobre postarať. A tým vlastne ide aj príkladom dieťaťu, že ako sa má takýto človek o seba starať v tomto svete. A zároveň sa aj upokojí, je kľudnejší a ľahšie vie zvládať situácie, ktoré sú napäté pre dieťa a vie ľahšie aj pomôcť dieťaťu ich spracovať. A je kľudný a teda mu vie poskytnúť bezpečie. Čiže ak vás to volá, do kurzíku sa dá vstúpiť do štvrtka 19.10. do polnoci a kurz začína v piatok 20. Ahojte!